vlažného prútia. Upletíme kôš. Taký kôš sa ľuďom hodí, na maliny, na jahody. Všetko, čo dnes nájdeš, do koša si vlož. Do koša si vlož. V zime v lete, koše pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. V zime v lete, koše pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. Z pružného prútia košík pospletám. Ak v ňom dačo nosíš na dne, ním sa neboj, nevypadne. Všetko, čo doň vložíš, zostane ti tam. Zostane ti tam. V zime v lete, kože pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. V zime v lete, kože pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. Kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. V zime v lete, koše pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. Bystrý? Bystrý? Čo je? Poďsem rýchlo. Čo je, čo horí, či čo? Pozri sa, čo som našiel. Pozeraj. Mobil, a čo má byť? Ale to nie je hociaký mobil. Ja. To je mobil jeho veličenstva kráľa Prcka prvého. Čože? No jasné. A to kde si zohnal? Počúvaj ma, keď sa krále veličenstvo dozvie, že ho nemá a začne ho hľadať a príde na to, že ho máš ty, tak ty dopadneš. Ale veľmi zle. Prosím ťa, prestaň, ten má iné starosti. Okay. Počúvaj, poď pozrime sa tej vecičke na zúbok. Mobil má zúbok? Že čo na... Čak ten mliečný ešte jeden. No, čo počkaj. Čo na tom tí ale... ľudia vlastne vidia, ale musíme to odblokovať. No, počkaj. Veď práve, máš heslo. Aha, mám. Vzor. Face ID. Skúsime to. To akože face. Nie, skúsime vzor face, no, hej. Skús, no. 3, 2, 1. Aktivoval sa. Pozeraj. Čo sa tu píše? No. Message. Prcek, ja ťa zabijem, kam si mi schoval topánku? To napísala pánovi Prckovi panna Odrobinka. Takúto správu. Po tu jej šlo hol, aby nemohla ísť von. Šikovný je to chalán. Počkaj, ja sa pozriem, hej. Aha. Počkaj, čo to tam je? Že tu máme, že... Á, pozri! Jaká pekná šumienka nám na Facebooku vyskočila. To bude asi nejaká kráľová spolužiačka. Počuj, vráť mi ho sem. No. Google News správy. Ne? Náš nový kráľ, jeho veličenstvo Prcek prvý sa práve nachádza v stánku košíkárova. Pletie nové košíky. Čo to pletieš? Že pán Prcek pletie košíky? No určite, kráľa, pracovať? To je taký nezmysel, to je tá ona... blbosť. Dobre, počúvaj. No? Poďme sa na to pozrieť. Veď je tu, to tam, hej, za rohom, to tam je. Kde? Však tu hneď kúsok za rohom. Kde no, je tu roh? Počúvaj. Veď tu není roh. Sprav roh, normálny roh, za rohom to bude. Roh? Tak, počkaj, dobre. Roh, no roh, no. Ale to je stĺp. Sprav roh. Roh? Rohy. Nie, pisona, hej. A čo? Roh, pravouhlý roh. Je pravouhlý roh. Hej. Dobre, no. Dobre, to je ono. Počkaj. Moment. Aha. Tu je to. Takže, vidíš, hovoril som ti. Nech sa ale, páči. Ale pán král, pán král, čo to robíš? Čo? Ty tu robíš?
No, čo to je? No. No. Hm? Veď ty robíš. No. No, ale to nemôžeš. Rozumieš? Ty ako král nemôžeš robiť, že robíš. A to zas prečo? No lebo, no. Ale veď král má byť usilovný a má ísť všetkým príkladom. Všetci sa ti budú smiať, že? Teda menovite, že nemôžeš vôbec nič robiť, ale že robiť vôbec nič, chápeš? Rozumieš? Hm? No, čo robíš? No, pletím košík. A to je už len čo? Jaká robota? Veď ale král má ísť všetkým príkladom. Akože v robote? No. A to je akože zábava, či čo? Ešte prednedávnom, ako by som to bol povedal, si sa pofľakoval po internete, teda. Ale to už je preč. Daj na to. Teraz sa chcem venovať skutočným veciam. Žiadne virtualitky. Vieš, aká je to zábava prejsť košíky? A aká radosť, keď si pomyslím, že po celé tie roky budú niekomu dobre slúžiť? To akože... Vážne? Počkaj, to myslíš ako, že pliesť košíky? Napríklad tie pred Kauflandom. No aj tie. Jaký dobrý je on. Dobré jeho veličenstvo. Dobré. No tak pleť ďalej. No tak teda pleť. Pletiem. Ukáž. Pozri sa, to musíš takto prevliesť. No. A potom ďalej čo? A potom to iba prevlíkaš a urobíš to kolečko. Musíš tam... Dobre, ja môžem to tam zacvaknúť tam. Môžem ja? Hej, skúsi. No, počkaj, najprv si všetci rozcvičíme prsty. Musíte mať tieto dva, máte? Takže pozor, a budeme dávať palec k ukazováku a takto pletieme. Poďte, vidíš, takto pletieme. A komu sa zapletú ruky, tak keď sa mu zapletú, tak sa naučil dvojitý ľudný úzol. No dobre, už pletiem ja, počkaj, no. Počkaj, takže toto sem dávam, takto. Sem to zapletiem. Myslíš, že to je dobré? Neviem, či to je dobré. No ty si aký šikovný. To by sme... Tak nám to ukáž. Veď nám to ukáž, no. Ukáž nám to. No. Dobre, len si no. Nech nám to ukáže, no. No, poď. No. Z pružného prútia upletíme kôš. Taký kôš sa ľuďom hodí, na maliny, na jahody. Všetko, čo dnes nájdeš, do koša si vlož. Do koša si vlož. V zime, v lete, koše pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. V zime, v lete, koše pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíka. Z pružného prútia košík pospletám. Ak v ňom dačo nosíš na dne, nič sa neboj, nevypadne. Všetko, čo doň vložíš, zostane ti tam. Zostane ti tam. V zime, v lete, kože pletie, kto má taký dar? Čo hádať, veď to viete, majster košíkár. V zime, v lete, koše pletie, kto má taký tar. Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. Kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár. Zime v lete, koše pletie, kto má taký dar? Na čo hádať, veď to viete, majster košíkár.